Máme tu otázku. Prečo sa zúčastniť TR kurzu? Veľmi jednoduché, lebo je to fantastický nástroj, ktorý sa viete celkom rýchlo naučiť a má veľmi hlboký potenciál v tom, ako vás vie ozdraviť. Na mnohých úrovniach, na fyzickej, psychickej úrovni, takže môžete sa zbaviť rôznych problémov, ktoré možno ani netušíte, že môžu súvisieť so stresom a s tým, že ste v určitej takej nejakej dysregulácii. Tento workshop, ktorý som nastavila, je spravený tak, aby ste mali aj dostatok tých teoretických informácií, aby sme trošičku zasytili aj tú našu myseľ a potom samozrejme ideme do praxe, aby ste vedeli začať pekne postupne používať túto techniku DRI, alebo teda ten je hlavný nástroj neurogénne chvenie, pekne doma, postupne, aby ste to vedeli zaviesť do praxe, aby ste si začali užívať tie benefity. Workshop som zostavila tak, aby sme si po jednom mesiaci vedeli aj zavolať, takže dala som tam ešte aj taký online webinár, ktorý môžeme využiť na to, alebo môžete hlavne vy využiť na to, že sa ma viete popýtať rôzne otázočky, možno s čím sa vám darí, nedarí, ako sa možno to vaše zdravie zlepšuje, alebo čo sa vám ukazuje, že možno by ste ešte potrebovali prekonzultovať. Takže určite odporúčam ten celodenný workshop. Zažijeme si aj teóriu, aj prax, aj srandu, aj to chvenie a potom následne máme teda ešte ten nejaký webinárik. Tak pozývam, príďte, neoľutujete, bude nám dobré a že si len prajem pekný deň. Ahojte!